Hey, China, you know what you should sing on the show? The stirring national anthem of Slovakia. Natratosa blízka chromitivo bížu. Natratosa blízka chromitivo bížu. Prvé video. But the winner of the Special Centenary Rescue Award Hroch si ho drbe po rebríku. See Jill. Having made a meal of, well, just about everything on the qualifier, it was the ladder that proved Ó, nečakane spadol do vody. Veľryba patrí do vody, nie? Míč, potrebujeme ťa! Yeah, she may have needed rescuing. But I'm not sure she needed this. It's an image seared into my brain. And I really wish it wasn't. Tento záchranár videl tajomstvo špekatého zadku. Zachráňte Willyho! Každý si myslí, že je to tlstá krava, ale v skutočnosti by si sa rád aj ty zaboril do jej voňavého vankúša. Video o Vorvaňovi zatiaľ videlo 740 000 škodoradostných hajzlov. Dobre, teraz akékoľvek ujeby bokom. Čo keby ho naozaj vcucla do svojej tučnej riti? V tomto prípade by viedla jediná cesta späť. Mommy! There was he is. Volám sa Johnny Knoxville a toto je Jackass. Ruský cirkus retardo. Menej tréningu, viac chlastu. Tá myšlienka je fascinujúca. Ten pocit, keď sa plazíte k horiacemu kruhu. Wow, tlieskam! Konečne žiadny fake, ale poctivo horiaci jebo. V trenkách na boboch v zime a afektovaný vreskot. Si talent! Prepitý fakír má zatiaľ na YouTube 530 000 divákov. Toto video mi bolo odporúčené od vás. Najprv som váhal, či ho vôbec použiť. Napínalo ma, ale potom si hovorím, a však čo, aj takto nikto nepozerá. Si hore toho poriadok. Dokáže sa vôbec hovno vyšvihnúť do takej výšky? Ako sa dá komentovať takéto sprosté video, ktoré zatiaľ videlo len 6 000 ľudí a potom si ho už nikto nikdy nepozrie? Ale ti hovno? A padne? Tu? Ľaľa? Hej, dámy, nefújkajte, lebo takto sere aj to váš obľúbený Spider-Man. Je očividné, že je to fake, jak wrestling, ale oceňujem nápad chalanov a držím im palec. Teda 2. Pokračovanie odhadujem na utieranie riti v stojke, ale viac by ma pobavila fontána. Otázka zo 4. Čo môžeš povedať svojej motorke, ale nie svojej frajerke? Odpovede! Tentokrát chcem vedieť, keby si dinosaurus, ako by si sa volal? Odpovede nakladaj pod toto video na Face, na YouTube. Na Twitter to nedávaj. Volám sa Roman Dragula a buď jo, toto je moja TV show.